Vážení návštevníci Slovenskej filharmónie, dovolte, aby som vás pozval na a cappella koncert Slovenského filharmonického zboru, ktorý už tradične zaznie v Bratislavskej Redute vo februári. 17. februára na tomto koncerte odznejú diela Rizzo súčasných autorov. Spolu s dramaturgom doktorom Ivanom Martonom vám prinášame dramaturgiu, v ktorej odznie dielo Diptych od Valentína Silvestrova, ukrajinského skladateľa. Ďalej to bude dielo Petra Fialu, nocturna, 4 nocturna pre miešaný zbor a alt solo, ktoré bude spievať Helena Oborníková s použitím textov Františka Halase. A v závere koncertu odznie Stabat Mater od Iris Segijovej. Toto dielo je netradičné tým, že zbor bude rozdelený na 3 samostatné zbory, kde 2 budú stáť na pódiu a tretí bude stáť na balkóne. Solo soprán bude spievať Eva Šušková a na husliach bude hrať Juraj Čižmarovič. Budeme veľmi radi, keď vás uvidíme v sále v koncertnej sieni Slovenskej filharmónii a odvďačíte sa nám svojim potleskom.